Má značku u nás doma. Dneska nám prišla nová skákavka. Skákavka v albinozmusovej forme, nejaký druh. Ešte mláďatá sú väčšinou čierne u každého druhu, ale keď vyrastie, bude krásna, farebná biela samička. Ďalej tu máme takéto tie kamienky, to skákavky milujú, lebo to je taký základ toho terária, je to ako v divočine. Ďalej taký kríček. Tuto má domček, ktorý každá skákavka ocení, to majú každé skákavky radi. Tu je tá umelá tráva, čo je dosť dobrá vec. Tu je krásne biele terárko, ktoré ja vyberám vždy podľa farby skákavok. Toto je z Mystery Boxu skákavka plišák. A ideme si teda spraviť údržbu jej terárka. A akurát to tam sedí. Ďalší krok. Zoberieme tento magnetový domček. Dáme ho tuto trebárs. Zoberieme hajk, ten dáme niekde tuto niekde. Zoberieme kamienky. Ideme to narosiť, lebo skákavky milujú vlhko a keďže bude v novom prostredí, tak je to trošku uľahčí nové prispôsobenie. A keďže je to mimino, ktoré by sa mohlo vo väčších kvapkách utopiť, tak možno dáme tu takto tento mikrospray. Skákavky dneska sú skvelý e-shop. Teda vytiahneme, trošku pozbudíme, aby vyšiel zo siete. Je to celkom náročnejší proces ich tam dostať. Už je tam. Zase spravíme takúto súťaž, že dáte do komentátorov, aké meno. A máme tu 3 mená. V tejto súťaži, ako minulé, si môžete vybrať meno z tých troch, ktoré vám povieme. A prvé je Hoppy, druhé Eliška, tak a tretie Daisy. Daisy, ako z Daisy Bell. Treba tá pesnička Daisy, aj som o tom robil shortku tej pesničke. A Daisy je celkom pekné meno, tak ja fandím celkom Daisy. Ale neviem si vybrať meno.